Nachádzame sa na samom konci zástavby v Krupine, časť Kopanice, čo v praxi znamená jediné: absolútny pokoj, krásne výhľady a minimum susedov. A práve tu máme pre vás na predaj rodinný dom, postavený v roku 2011 využitím systému Velox, ktorý zaručuje výborné teplnoizolačné vlastnosti a pomáha šetriť náklady. Poďme sa pozrieť dovnútra. Vchádzame cez zimnú záhradu, ktorá vás hneď pri vstupe očarí výhľadom na okolitú prírodu. V celom dome je veľkoformátová gresová dlažba s podlahovým kúrením, ktorá pôsobí moderne a zároveň veľmi prakticky. Jednou z dominant je priestor kuchyne prepojenej s obývačkou. Z kuchyne plynule prechádzame do obývacej časti s pohodlným gaučom a TV. Kuchyňa je na mieru od značky Hanák, vybavená kvalitnými spotrebičmi Bosch. Kúpeľňa spĺňa vyšší štandard, sanita Villery Boch, batérie Hansgrohe, baňa aj sprchový kút a toaleta v jednom priestore. Ďalej sa tu nachádza spálňa, ktorá ako všetky izby v dome má zásuvné dvere so systémom Eclis. Zo spálne sa vstupuje do detskej izby s praktickým šatníkom. Všetky izby majú výstup na terasu cez francúzske okná, vďaka čomu je celý interiér krásne presvetlený. Exteriér domu ponúka veľkorysú záhradu s automatickým zavlažovacím systémom, fóliovníkom, vyvýšenými záhonmi a vlastnou studňou. Nechýba ani plnohodnotný altánok, ktorý si zamilujete vy aj vaši hostia. Jeho dominantou je trojkomorová pec, ideálna na pizzu, prasiatko alebo iné dobroty, ktoré tu budú určite chutiť najlepšie. Súčasťou je aj dvojgaráž s elektrickou bránou, do ktorej sa zmestia dve autá. V garáži sa nachádza technická miestnosť a ďalších cca 50 m2 priestoru, ktoré je možné upraviť na hosťovský apartmán s prípravou na kúpeľňu a možnosťou rozdelenia na dve miestnosti. Tento dom je kombináciou súkromia, kvality a priestoru. Ideálny pre rodinu, ktorá hľadá pokojné bývanie, výborné technické spracovanie a možnosť okamžitého nasťahovania. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala a radi by ste si ju pozreli osobne, ozvite sa mi. Detailné informácie nájdete na stránke